My dlhodobo hovoríme, že sa nám nepáči ukončenie dovozu palív z Ruska. Okrem toho, že ropa, plyn, tuto kolegovia navrhujú tam aj jadrové palivo. My to považujeme za ohrozenie energetickej bezpečnosti Slovenskej republiky aj Európskej únie. A dosť času na to, aby sa na tento zákaz pripravila. Stačí sa pozrieť do Česka. Stačí sa pozrieť do iných krajín, ktoré to zvládli. Či všetci to vedia, len my nie? To sú nezmysly, čo hovorí pani Ostrihoňová. Zásadne Európska únia zaregistrovala najväčší dovoz skvapalneného ruského plynu. To znamená, áno, odstrihli sa od toho, ktorý tiekol cez nás, cez našu rúru, na čom sme zarábali a preto bol pre nás výhodný a preto sme o ňom hovorili, že je lacný, lebo sme na ňom zároveň zarábali a to vyvažovalo ten rozdiel. A aktuálne Česko má historicky najväčší dovoz ruského skvapalneného plynu. To znamená, neviem, o čom hovorí, keď hovorí, že sa to dá. Nedá sa to, je to absolútne... Stratíme svoju energetickú bezpečnosť, odozdáme sa totálne do rúk Spojených štátov amerických. A keď sme videli, ako Donald Trump s nami vytrel podľažku, čo sa týka ciel a dovozu automobiliek, na ktorých je závislá európska ekonomika, no tak týmto mu dáme iba ďalší náboj, aby do nás vystrelil, keď sa mu to bude hodiť. A nehovorím o tom, že Progresívne Slovensko, konkrétne europoslankyňa pani Karvašová, podpísala návrh, aby sa do tohto celého balíka všetkých zakázaných vecí pridalo aj jadro, no to je koniec proste slovenskej energetiky, keďže my máme cez 60% našej elektrickej energie sa vyrába v našich jadrových elektrárniach, ktoré sú špecializované na to, aby proste fungovali cez ruské jadro. To je proste strašná naivita, čo sa tu predvádza, a nebezpečná naivita, pretože to naozaj ohrozuje naše energetickú bezpečnosť. Príkladom tohto úžasného odstrihávania sa od Ruska nielen v prípade jadrového paliva sú pobaltské krajiny, ktoré sa odstrihujú od energetickej infraštruktúry. A zrazu sme videli, ako tam obrovsky kolísala cena energie. Estónsko by nám mohlo byť inšpiráciou. Je nezmyselné, aby sme teraz zrazu sa odstrihávali od niečo, čo máme blízko a dovážali z druhej strany sveta niečo tankermi, ktoré absolútne znečistujú životné prostredie, ale to už zrazu nevadí kolegom, že to je úplne čistúčke. A nedávno mi váš kolega, ktorý tu dnes nie je medzi nami, pri tomto stole povedal, že to je ekologickejšie, lebo to, čo ide loďou, je viac ekologickejšie ako to, čo ide potrubím. Tak podľa mňa toto sú úplne nezmysly, ktoré už sa aj vy sa v tom strácate. Ktorú máme na našom území, našim vlastníctvom Slovenskej republiky, z ktorého získavala 0,5 miliardy eur do štátneho rozpočtu každý rok práve tým tranzitom. 500 miliónov eur prichádza Slovensko každý rok za to, že nepôjde tento plyn. Kde tieto peniaze treba nájsť, alebo čím sa dajú vynahradiť potom? Ja by som začala teda reakciu na pani Nevedialovú, že nemáme byť precitliveli. Dnes ráno som počúvala, ako povedal minister, že nám vedia plyn doviesť s tvojou západnou rúrou. Tak ja neviem, že prečo my tu budujeme nejaké povedomie o tom, že nič sa nedá. 0,5 miliardy. Bavíme sa o 0,5 miliardy, ktorý sme zarábali na tom, že sme boli na začiatku tej rúry a nie na konci. A pani Ostrihoňová, ruský plyn v rámci Európskej únie sú 3%, ktoré dovážame? Z celosvetového hľadiska India, Čína, tí sú tí, ktorí podľa vás financujú tú ruskú vojnu. Určite nie my. A absolútne nemá zmysel si tu zničiť našu ekonomickú konkurencieschopnosť kvôli takýmto 3%, ktoré absolútne nič na tej vojne nezmenia. Viete to veľmi dobre. Určite už máte pripravený 20. balík sankcií, ktorý opäť nič nezmení. A keď sa bavíme o tom jadre, tak za koľko nakupujú Spojené štáty americké ruský urán? V hodnote koľko? Nejakých 500-600 miliard, to je, myslím, ktoré nakupujú na svoje jadrové elektrárne a tí nepodporujú vojnu? A my sa teraz, prepáčte, vy ste Američan, aby som rozumela, lebo my sa bavíme o nás, o Európe. A nie seba bičovať sa spôsobom, že odozdáte celé Slovensko do rúk Nemecka, Španielska alebo iných krajín, ktoré budú zarábať na tom, že nám ten plyn dovezú. Jasne, že nám ho dovezú. Robert Fico spravil všetko preto, aby sme mali absolútne diverzifikovanú sieť, že to vieme brať úplne od kadekoľvek technicky. Problém je cena. Problém je to, že prichádzame o 0,5 miliardy a pán moderátor vám položil veľmi legitímnu otázku, odkiaľ to chcete zobrať. Tak povedzte, budú to 13. dôchodky, bude to nulová energopomoc? Kde to tým ľuďom zoberete? Kde budeme hľadať 500 mega, to je druhá otázka. Poďme sa na to pozrieť realisticky a normálne. My sme sa zaviazali ako Európska únia úžasnou dohodou so Spojenými štátmi americkými, že ideme nakupovať od nich skvapalnený plyn 750 miliárd eur, ktoré tam chceme investovať, a to je akože pozitívne. Teraz nebudeme tým financovať vôbec žiadne zbrojenie, vôbec žiadnu vojnu a vôbec žiadne útoky ani nič iné, lebo Spojené štáty sú najmierovejšia krajina na svete. My by sme sa nemali pýtať, či je v poriadku využiť ruské peniaze, ruské zmrazené aktíva na obnovu Ukrajiny. Keď sa pán kolega pomýli, aj pravdu povie, lebo povedal, že vyslovene týmito peniazmi ideme ďalej financovať vojnu. Ak tu niekto strašne chce tú vojnu ďalej financovať, nech si to financuje zo svojich peňazí, nech si to financujú tie krajiny, ktoré tu tak bohorovne rozprávajú, ako ideme tu bojovať a oni tu všetci teraz bojujú a podobné hlúposti. A reálne tieto peniaze nemáme na to právo na ne siahnuť. Tým pádom Európska únia aj Belgicko sa stáva vlastne nedôveryhodným partnerom na medzinárodných trhoch a to je veľmi závažné. My narúšame celý
celý systém, ktorý tu fungoval na nejakej dohode, na nejakých pravidlách a my si tu našim rozhodnutím v tomto parlamente a celkovo Európskej únii si myslíme, že my sme nad právom, nad celým svetom, my sme tí najmúdrejší, najlepší a my máme právo teraz rozhodovať, že jednému zoberieme a druhému dáme, lebo to je akože podľa nás spravodlivo. Veľmi pekne noblesne sme obišli okolo pojmu, čo ideme v skutočnosti urobiť a ideme ukradnúť tie ruské aktíva. A to spôsobí, nielen, že to je proti medzinárodnému produktu, to je jednoznačná krádež, to vám povie každý právnik, ktorý nie je tak zaslepený ideológiou ako vy. Ale zásadný problém, ktorý toto bude mať, je, že presne ako povedala pani Nevedelová, my sa staneme nedôveryhodní a napríklad taká Čína, ktorá proste bude riešiť svoje záujmy na Tajvane skôr či neskôr, prvé, čo spraví, je, že stiahne svoje aktíva v rámci z Európskej únie, pretože budeme pôsobiť nedôveryhodne. A viete, nechcete povedať, odkiaľ ideme brať tie peniaze, ideme si ich požičať. Čokoľvek budeme chcieť pomôcť Ukrajine, tak si budeme požičiavať peniaze, aby sme financovali zbranie, ktoré sa vyrobia možno tak za 5 až 10 rokov. Tak sa bavíme o nejakých 800 miliardách, ktoré majú ísť proste na prezbrojenie Európskej únie. Z toho veľká časť má ísť priamo na Ukrajinu. Základný problém aktuálne toho konfliktu je, že Ukrajina nemá ľudí. Takže moja otázka je, že kedy začnete nastupovať na tú frontovú líniu, keď tak veľmi chcete bojovať. Pretože im už naozaj nechybajú len zbrane, im chýbajú ľudia. Zadlžíme viaceré generácie. A pán Viezik, máme teda na to, aby sme stále takýmto objeme podporovali Ukrajinu? Európska únia nemá inú alternatívu, ako podporovať Ukrajinu. Pravíte, že Ukrajina nemá ľudí. Ja sa pýtam, Rusko má ľudí? No má. Pretože tí chudáci sú ochotní zomrieť. Toto je cena ruského života. 50 000 eur. Chcem iba povedať, že to, čo tu predvedol pán Viezik, je ten psychopatický fanatizmus, ktorý v roku 2022 znemožnil rokovanie s Ruskom, pretože boli presvedčení, že ono nezaútočí a potom boli presvedčení, že ho porazia. Tak prešli 3 roky a vidíme, kde sme, v slepej uličke. A ja Európsku úniu v žiadnom prípade nezosmiešňujem. Ja som zúfalý z našej bezzubosti a neschopnosti, ktorú tu predvádza